Ó verná Panna, Ty si dokonalým áno premenila svoj i náš život. Tak sa slová Tvojho i môjho Boha okamžite v Tebe premenili v život, život Boží. Nauč ma, Mária, počúva s plnou pozornosťou, ako to vieš Ty. Učiň, aby moje pokorné áno umožnilo, aby Božia svetosť naplnila môj život, aby som mohol byť plnšie a skutočnejšie synom. Ó Mária, Ty si videla Ježiša svojimi očami. Rozprávaj mi o ňom. Ty si počula jeho slová. Zopakuj mi ich a ulož v mojom srdci. Mária, rozprávaj mi o Ježišovi. Daj mi Ježiša. Matka, všetkým daruj svojho Ježiša. Amen.